Správy televízie Severka. Deň matiek si už od obdobia starovekého Grécka pripomíname 2. majovú nedeľu. Vďaku všetkým matkám zdali aj 14. maja v Mestskom divadle v Žiline formou kultúrneho programu s názvom Otvorme srdcia matkám. Je to podujatie, ktoré spolu s mestom robí a organizuje každoročne Únia žien Slovenska spolu so Živenou, Spolkom slovenských žien, s Domom Matice Slovenskej a samozrejme, že aj s Mestským divadlom v Žiline. Boli to ručí! Na pódiu vystúpili Martin Repaň, Janka Šifrová, Mária Bechna, detský folklórny súbor Zázrivček, ľudová hudba Zázrivá, tanečné divadlo Diana a tanečná skupina Tara. Dôležitým bodom programu boli poďakovania výnimočným matkám. Také verejné poďakovanie sme si vytipovali 5 rodín, 5 matiek, ktoré majú aj veľa detí, ale sú tam aj také matky, ktoré nemohli mať deti, nie sú biologickými mamami, ale dali lásku deťom, ktoré si osvojili do pestúnskej starostlivosti, ba niektoré si ich aj osvojili. Takže týchto 5 žien máme tu medzi nami. Činy týchto mamičiek sú príkladom pre mnohé matky a vyzdvihujú význam slova matka na tú najvyššiu úroveň. Pozitívne príklady tiahnu a ťahajú ďalších ľudí a v dnešnej dobe, ktorá je veľmi, by som povedala, zlá, zhoršili sa medziľudské vzťahy. Vôbec rodina ako taká sa uberá iným smerom. Už ani nie je tá základná rodina otec, mama, ale už ženy dokážu vychovávať a chcú vychovávať svoje deti bez otcov. No a tak o to je to vzácnejšie, že pomaly za 2-3 týždne budeme oslavovať a pripomínať si aj deň otcov. Takže žena sama o sebe nič neznamená, ale matka, to už znamená, že tam je aj dieťa a je tam aj otec. Otec aj z materu, ponoru zelenú. Deň matiek je sviatkom, ktorý si všíma každú ženu ako darkyňu života. Každý z nás nesie v sebe kúsok svojej mamy, ktorá všetko chápe a všetko odpúšťa. Preto Deň matiek patrí k tým najdojemnejším sviatkom v roku. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.